Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na tomto už poradí 26. slávnostnom otvorení Krajského centra pri Obchodnom rade Žarnovici. Dovolte mi, aby som predstavila našich vzácnych hostí, živým podpredsedníčkom Národnej rady pani Lašákovi. Vlády Slovenskej republiky pána Roberta Fica. Podpredsedu vlády ministra vnútra pána Roberta Kaliňáka. Pána Štefana Balka, primátora mesta Žarnovice pána Kamila Danka, poslankyňu národnej rady pani Šedivcovú. Ostatných vzácnych hostí. Všade, kde príde, musím hovoriť ten rozdiel, na čo už. Teraz trochu vážne. Včera sme boli na otvorení podobného klinického centra v Hlohovci. Ja sa naozaj teším, že klientské centrá sú takým dobrým dôkazom realizácie reformy, ktorú sme nazvali ESO, pričom našim hlavným cieľom bolo priblížiť miestnu štátnu správu ľuďom, aby toľko necestovali, aby sa efektívne vedeli vybaviť všetky náležitosti štátnej správy, ale rovnako sme mali aj cieľ ušetriť finančné prostriedky do štátneho rozpočtu. Možno pred niekoľkými ešte mesiacmi, alebo teda najmä pred 2 rokmi, keď táto reforma bola odprezentovaná, mnohí neverili, že takéto niečo je možné, teda opäť dať dohromady rozdrobenú miestnu štátnu správu, opätovne postaviť na území silného predstaviteľa štátu v podobe okresného úradu a rovnako vybudovať moderné pracoviská, ktoré síce sú oddelené od samotných okresných úradov, lebo tu sa prijímajú rozhodnutia pre občanov. A ja preto môžem poďakovať všetkým za to, že toto sa stalo skutočnosťou, že dnes rátame s tým, že na Slovensku bude okolo 70 podobných klientských centier, ktoré vidíme tu u vás v Žarnovici. Z toho už 25 sme otvorili, nejakých 8 alebo koľko je v prevádzke, také skúšobnej. A dnes tu v Žarnovici sme svedkami toho, že aj miestna štátna správa a poskytovanie služieb občanov môže mať svoj úroveň a svoju kvalitu. My tešíme, keď môžeme otvárať klinické centra v úvodzovkách v tých menších okresoch. Je taká tendencia mnohých
tiež v úvodzovkách špecialistov, ktorí stále hovoria, že na čo sú malé okresy a malé okresy treba zrušiť a proste v žiadnom prípade boli zásadne proti tomu, keď sme chceli vlastne urobiť plnohodnotné okresy, aj okresy ako je práve Žarnovica, alebo Detva, alebo Krupina, alebo včerajší Hlohovec. A teším sa preto, lebo títo veľkí odborníci si neuvedomujú, že obyvatelia Žarnovice platia úplne rovnaké dane, ako platia obyvatelia Banskej Bystrice. A preto majú právo na to, aby mali služby na úrovni 21. storočia. A preto sa teším, že dnes teda otvárame toto centrum. Je to taká, jedna by som povedal, z tých vydarenejších verzií, pretože sa nám podarilo aj vďaka spolupráci s Ministerstvom práce a sociálnych vecí mať naozaj všetky služby dokopy. Teda aj napríklad sociálnu poisťovňu, aj zdravotnú poisťovňu, aj úrad práce, aj vlastne všetky služby ministerstva vnútra, vrátane dopravného inšpektorátu a oddelenia dokladov. A tak vlastne Žarnovičanom naozaj patrí komplexná služba na jednom mieste. A nielen im, môžu sem začať cestovať aj naopak obyvateľia z Bystrice alebo zo Žiaru nad Hronom, to bude veľmi, veľmi milé a veľmi zaujímavé. A tak sa chcem poďakovať na celému týmu verejnej správy, ktorý odvádza naozaj skvelý kus práce. Tak ako už povedal pán premiér, na jednej strane sme veľmi dobrí v úsporách, na druhej strane sa nám darí veľmi efektívne investovať do priestorov, ktoré budú slúžiť občanom. Nedá mi nespomenúť a vyzdvihnúť hlavne tú kooperáciu ministerstva vnútra pracovníkov, analytickometodické jednotky a centra podpory Banská Bystrica, bez ktorých by sme to neboli zvládali. Ďalej ďakujem, už bolo spomenuté mestu a okresným starostom, ktorí boli tiež nápomocní pri tom budovaní a hlavne tie sťahovania a takéto záležitosti. A pevne verím, že sa nám podarilo dať dokopy pekné priestory, ktoré budú aj slúžiť našim klientom a dúfam, že to ocenia aj viac. Ďakujem. Čiže on to hodí do automátu a automátu vyhodí. Kvôli spočtov sme to urobili a... Čiže netreba žiadne kolky. Čiže vlastne tu na mieste, keď príde človek a povie, že chce, ja neviem, vytísť z katastrálnu do... Nemu to viete všetko, ktoré budete urobiť. Na počkanie to robíte? Alebo sú také, keď chce dvakrát, ja neviem, z vlastne sa, tak sa dá 16. Čo stojí 3 eurá u vás? 3 eurá to je euro 50, to je stojí listina. Aha, ja... Už končila páska, než ste stihli vymeniť. Klasické dneské choroby, vieš? No ale môžem to asi, keby sa stalo také niečo zaplatiť. No, ale je to poplatné. Čo do poplatné? Najnovšie je roka podaj výpera, tam sú... Tie automaty? Áno, lebo oni sú menej chránené ako bankomaty. Tak ale to sú to budovalo, takže... Áno, už na tom pracujem. Teda hlavne poštú. Ďakujem. Ale každý nám môže prísť, čo je, každý nám si nejaký sa. Čiže tu si každý môže vybaviť všetko hlavne živnosti, čo to znamená. Čiže živnosť... Ešte aj konzultácie, to je to, čo mám... Podstate na počkanie, pretože... To je vždy tak majstri sveta, čo kritizovali, keď my sme držali to, že proste nemôžeme znižovať utvrdenie, že 50% pre zamestnanosť na živnostenských úradoch. Tak my sme im vysvetovali, že proste oni základnú vec neovládajú procesy, ktoré to fungujú. Pozemkové lesno. Pozemkové lesný odbor. My pracovali sme. Centrum je vlastne priamo. Pôvodne to bol požemkový lesný odbor okresného úradu, ktorý špecializoval lesná a teraz sme jednoducho zase rozpracovali na pracovisko a klientské centrum. Dochádzate na vysť odbor? Tak aj s touta, aj to vyhovuje, ne? No pravda, jasne. Aj s manželkou dochádzame. No, tak fajn, tak dúfam, že ste spokojní. Práce do vás. Najväčšie stresy sú s pásom, pretože tým, že sme všem nene a nikto necestuje do okolia s pásom,
prídu na dovolenku do Egyptu a sa požadujú na letisku, že proste ja chcem, že si to môžem vlastne veľmi dobre vyprezlečenie. Chcem vás nepredať kartičko, môžete si všetko pozrieť, osvedčenie evidencie, cestovný plán, čo si môže si môže odkontrolovať nejaké A. Ešte podľa mňa nemám techničiek žiadny.